si? Á, čo je toto? Á, neviem, možno z pumy. Vypadíme! Tri kontajnery plné črieva tekutí. Nemali by byť tieto vrecia nepriepustné. Počkáme, až keď odloží tú motorovú pílu, potom ju obviníme z vraždy, dobre? Obeď rozhodne rozštvrtili tu. Áno, odľahlá oblasť. Odtok. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.